Chutí vám jesť, príjmate dostatok stravy a napriek tomu chudnete? Poprípadne neznášate teplo a potíte sa veľmi? Môže sa jednať o hypertyreózu, zvýšenú funkciu štítnej žlázy. Pri tomto ochorení sa v zvýšenej miere produkujú hormóny štítnej žlázy a preto je celý metabolizmus organizmu veľmi zrýchlený. Rýchlejšie sa spaluje energia a to sa prejavuje vlastne týmto chudnutím. Ale nielen tým, môže vám aj búšiť srdiečko a potiť sa. Čiže diagnóza hypertyreózy sa dá stanoviť veľmi jednoducho pomocou odberov hormónov štítnej žlázy a v prípade takýchto ťažkostí, ak máte, tak určite vyhľadajte svojho lekára a pýtajte sa na toto vyšetrenie. Pretože zvýšená funkcia štítnej žlázy môže ohroziť celý organizmus, najmä srdiečko. Prajem krásny deň.